som na moje prvé preteky aj bráchové. Peťové boli tuto, v tomto istom lesoparku, vtedy to organizovali, poviem, Salesiani. Počasie je všetko super a užívame si to. Bolo to dobré. A čo si robila, povedz nám. Pretekal. Chodím tu a hrám sa na hradoch. To sú moje najobľúbenejšie kamošky z klubu Eška Topolčianky. A ja budem Eška Topolčianky. Ale ešte nie si prihlásená a toto je môj dres. Ja viem. A čo sa ti ešte páčilo na trati? Že tam sú niekedy také dole kopce a potom ešte hore. Jedu trať a tam jede pak dole a jede pak do kopce, tam preku skok a pak jede tady nějak přejde a pak jede tady. A páči sa mu tu? Páči? A ešte niečo sa ti tu páči? No a ešte tu majú pekné ubytovania. Ja už som to pretekal. A ako sa ti išlo? Dobre. Ja ešte idem pretekať. A prešiel? No jdeme závodní, jdeme si to užít, doufám. Áno, páči sa vám tu? Jo, určite super, prostředí tratě, je to parádní. To podľa mňa najlepšie zorganizovaný detský pretek na Slovensku. Celkovo, čo sa mi páči, že deti športujú. A vlastne, že rodičia im idú príkladom. A idete teraz deťom ukázať, ako sa to robí, alebo myslíte, že budete mať horší čas ako deti? No to dúfam, že lepší, lebo tak mladší bol druhý, tak nesmiem byť horšie na tom, no, lebo potom to budem počúvať doma. Starší mal pekné umiestnenie na 3. mieste a ja si zašportujem, keď som už tu. Chodíme pravidelne, takže sa nám páči. A prečo treba deti viesť k cyklistike? Myslím, že je to úplne jedno, či je to cyklistika, plávanie, hlavne, že sa hýbu a majú z toho radosť.